Serozita ďalšom videu. V tomto videu budú dve zásadné novinky. Za prvé, že sa menili poplatky zase. A za druhé, jedna firma nám znížila dosť dramaticky dividendu. Takže sleduj to video až do konca, aby si videl všetko. A nič si neuniklo. Ďalšia vec som zistil, že tento Club Dashboard, že mám ako gold ho vidím, ale keď si bronz, tak nevidíš toto ešte. Asi to je až pre tých väčších, ktorí majú väčší ten tier. Ale teda mám kamaráta, čo má teda ten bronz a on to takto nevidí. Čiže aby ste sa nestrachovali, že to tak nevidíte, tak není to tak úplne asi pre všetkých. Vidia to asi len tí, čo sú už možno ten gold alebo silver, ale bronz to nevidí. Ďalšia vec, čo som chcel hovoriť, teda, že sme teraz 3% v pluse zatiaľ, minulý rok bolo teda 24,38%, 3,08 sú teraz a 41 ľudí teda to ma kopíruje a 55,83 dolárov mám pod správou, teda to sú vaše peniaze, ktoré ja mám pod správou a teda svojich tu mám 14 354. To sa do tohto nepočíta, toto sú len vaše peniaze. Ďalšia vec je teda, že ten posledný deň, teda piatok, posledný obchodovateľný deň, ste si mohli všimnúť všetci, že bol veľmi taký zlý, že to dosť klesalo, ale ma to teší, keďže idem marci nakupovať, tak je to dobre, že to padlo, lebo prikúpime za lepšie ceny. Ale zase to mohlo niektorých z vás vystrašiť, ale toto je úplne bežná vec, akože vôbec sa nemusíš báť alebo čo. Najviac padol aj tak technologický sektor, preto hovorím, aby to nebol, aby ste nemali všetky peniaze v technologickom sektore, lebo pozri sa Alibaba 2,5%, Facebook 2%, Google 2,18%, Amazon minus 2,65%, Nvidia minus 4,74%, Mastercard 1,38, Visa minus 1,25 a Coca-Cola s McDonaldom rástli, áno. Nike, to nie je technologická. Adobe minus 1,59, Microsoft minus 3,16, to je akože dosť. Apple minus 2,26. Takže vidíš, že tým technologickým akože dostali trošku. Western Digital minus 3%, Netflix minus 1,54. Booking minus 2%, jediné čo Tesla asi neišlo dole. Intel minus 1,7, Oracle minus 1,5. Tuto mám také industriálne skôr firmy. Vidíš, Nucor išiel hore, Caterpillar, Johnson & Johnson. 3M išlo dole menej. John Deere, to som vám chcel hovoriť, mali earning day. A vyleteli zase, celý trh išiel dole a oni vyleteli hore o 7%. Čiže mám som volaných straty a vidíš, že už som v pluse na obidvoch pozíciách. Takže stačí niekedy ozaj len vyčkať, byť trpezlivý a vidíš, že to teda je toho viacej zeleného ako červeného, takže zase tento watchlist druhý ma podržal a znížil trošku tie straty, takže som klesol menej ako SAP 500 aj ako ten index. A toto tiež takisto. Bolo tiež nejaké ziskové, takže nebolo všetko červené. Ďalšia vec, teda vidíš, 7,87 mám aj k dispozícii, čiže nejaké dividendy prišli. Profit teda 1488, 81, však stále sa motáme okolo 1500, 1550, 1600. Teraz to je také nerozhodné. Stále sa to drží na tej istej úrovni. Môžeme pozrieť portfólio teraz. Keď sa pozrieš, že tak väčšinou, najväčší zisk, teda Tesla, skoro 245%, dividenda žiadna, lebo nemá. Nvidia potom je druhá, tam má 16 centov dividendu, Apple $0,08, tam som dostal teda aj na tej novej pozícii 9 centov. No ale akože môžeš vidieť, že väčšina je stále v pluse, aj Domino Pizza, však tí vyleteli o 23%. Takže tiež vidíš, toto by si nikdy nepovedal, že to takto vyletí. Dôležité je byť zainvestovaný, vidíš, to ja mám 53% získané a to som mal 25 alebo 30. Proste za jeden deň vyletelo 27%. Takisto jak ten John Deere vyletelo 7%.
Takže vidíš, že stále väčšina je v pluse, keď si dlhodobý investor, tak to proste budeš mať zelené. Jediné, že by bola kríza. Vidíš, že stále väčšina je v zelenom. Takže ja sa celkom aj teším, že ten drop nejaký bol, keďže v marci idem nakupovať. Len som investoval teraz do mikrofónu, takže mal by ma byť lepšie počuť a nemal by byť počuť ten ventilátor notebookový. Takže som zainvestoval, aby ste ma lepšie počuli. Ešte také hovadiny som tu pol do domu, takže uvidím, teda do bytu. Takže uvidím, ale určite to bude nad 1000 euro. 1200, 300, neviem. Uvidím na konci mesiaca ešte, čo zarobíme. Čo zarobím v robote. Takže aj nadgas to trošku popravil, však už bolo minus 12%, už je len minus 8,4%. A vypadá teda, že by mohol teraz začať trošku zase rásť. Zatiaľ sú stále na ňom poplatky, keď ho kupuješ. Keď predávaš, tak by si dostával peniaze, refundy, ale neodporúčam ani jedno, ani druhé. Najlepšie je nepakovať. A ja mám na ten nadgas tiež mám kúpený len krát jedna, čiže bez páky. Ďalšia vec teda, čo som chcel hovoriť je o tom poplatku. Čiže keď dám help a pozriem si, že ako sa vyberajú peniaze, how to withdraw, tak tu môžeš vidieť, že poplatok bol 25 dolárov a teraz je len 5. Čiže pre nás všetkých, nie je to len pre tých, čo sú platina alebo platina plus, proste pre všetkých to znížili iba na 5 dolárov. Bolo to 25, takže tam vidíš tiež, že tomu Etoru sa darí a sú takí zameraní, aby boli vlastne klienti spokojní. Takže vidíš, že teda znižujú tie poplatky. A tuto som vám ešte chcel ukázať, že ako dlho to trvá, keby niekoho zaujímalo. Čiže China Union Pay 1-2 dní cez kreditku alebo debetnú kartu, keď si tu dáš na debetnú kartu vyplatiť, tak do 8 dní pracovných. Neteller 1-2 dní, PayPal 1-2 dní, Skrill 1-2 dní, WebMoney 1-2 a bankový prevod tiež do 8 dní. Ale akože chodí to vždy skorej, netrvá to 8 dní, málo kedy. Dobre. Ďalšia vec, čo som chcel hovoriť, je, že teda čo budem kupovať. Takže v prvom rade dám tieto firmy 4 na 200, čiže po 50 kúpim Heinz, Continental, American Airlines a Renault. A potom pôjdem o najväčšej straty kupovať. Renault už nie, lebo už teda bude nakúpený aj Heinz. Čiže pôjdem kúpiť Čelku. A za 100, už nie po 50, už dám rovno za 100. Aj som na nej dosť mínuse. No a tá má krásnu dividendu teraz, 7,59%. Ďalšia firma ExxonMobil. Ropná spoločnosť. A majú 5,89% dividendu. Daimler, to je tá firma, o ktorej som hovoril, že znížili dividendu o dosť. Vždycky tam bolo 5-6%, vidíš, teraz je tam len 2,11%. Pretože Daimler dividend. Tuto keď sa pozrieš na ich konkrétnej stránke, aby si videl, že teda nie len eToro, ale všetci. V roku 2018 bola 3,25%. Čo bolo teda super vtedy, to bolo tých 4-5% a teraz to dali len na 90 centov. Ročná dividenda, nie kvartálna. Čiže bude to o dosť menej. Ale teda payout ratio je bezpečné. Takže ale ozaj vidíš, 2015 bola 3,25, tuto tiež 3,25, 2017 dokonca zvýšili na 3,65, 2018 3,25 a teraz to dali dramaticky dole, no, na 0,90. Takže je to také no nepríjemné. Ale určite budem prikupovať, že Mercedes je výborná firma. A uvidíme. Zase, keď si zoberieš z tej pozitívnej stránky, tak budú mať viacej kešovice a môžu viacej investovať do tých elektromobilov, môžu zvyšovať marketing, môžu rozvíjať tú firmu. Keďže dividenda je nižšia, ostane im viacej kapitálu. A zase 2% dividenda tiež není úplne zlé. Ale ako moc ma to nepotešilo. Lebo som chcel prikupovať teda za dobrú cenu.
a že tam bude vysoká dividenda, ale teda ho znížili. Ďalšia je 3M, tá má 3,69% dividendu, krásna. Čiže tiež je teda dosť padnutý stále. Z dlhodobého hľadiska samozrejme. Ďalšia firma je Cisco, tiež po stovke budem kupovať všetky, čo ukazujem. Tam je teda 3,05% dividenda. Tiež teda je v nejakom tom dipe, však není úplne padnutá, ale vidíš, že toto bola už za 58 a teraz stojí 46. Chevron, to je tiež ropná spoločnosť a majú aj benzínky. Tam má 4,46% dividendu. Tá je padnutá tiež trošku oproti tomu, čo bolo v poslednom období tuto, do 2017. Ale vidíš, že z dlhodobého hľadiska rastie. Z roku 2003 stála 17, teraz to je 108. Nucor, budem kupovať tiež určite, ten rástol dokonca v tom stratovom dni. Je 3,30% aj dividenda, tiež je padnutý. Tiež pôjde za stovku. Simon Property, 21 PE, 5,87 dividenda, ten je padnutý akože dobre, riadne. A to je vlastne trust, ktorý má na najväčšie také nákupné centra. Ono možno padá preto, že sa boja, že Amazon zruší a že budeme všetci kupovať cez internet a ja neviem, že objednáš si kanvicu alebo vysavač a donesie ti ho dron do 5 minút, ale to je taká budúcnosť, neviem, či nás čaká. A určite nie v nejakom blízkom období, takže určite tieto shopping mally, shoppingové centra budú existovať, takisto ak aj u nás. Keď ješ do Lauga, alebo do Maxu, alebo kam, takže tam si to vyskúšaš, vybereš lepšie ako cez internet, keďže keď niečo potrebuješ aj vyskúšať. Takže verím v tej firme, v tú firmu a určite si prikúpim. Ďalší teda Natgas a potom keď vyjdu peniaze, tak kúpim aj Pfizera, Pfizer. Tam je 4%, 4,09 momentálne a tiež je padnutý teraz oproti teda tomu, čo bolo. BMWčko, ten je tiež, akože tam mám 5,89 minus, ale tiež je celkom dole. A potom už asi nebudem mať potom ďalšie financie. Ale z toho Mercedesu som teda trošku sklamaný, úprimne musím povedať, ale stáva sa. Takže len 0,9, no bolo tam 3,25, to by bolo teraz nejakých 7-8% v tejto cene. Takže teraz je len 0,90, no. Ale nevadí, je dosť padnutý, takže zase tam bude väčší kapitálový zisk, keď sa oni spamätajú a pôjdu hore. A vidíš, tuto zvyšovali tie dividendy, keď im to rástlo. A potom, jak to začalo klesať, tak jasné, že siekajú tú dividendu dole, aby mali proste peniaze na to, aby pozdili tú firmu alebo niečo vymysleli. Myslím si, že ako Daimler problémy nemá, ale vidíš, že teraz znižili tú dividendu. To vidíš, že na ich oficiálnych stránkach, to je vlastne ich stránka. A tu si vlastne môžeš zaujímavé si pozrieť aj teda, že odkiaľ aj Renault vlastní trošku. 54% sú investori inštitucionálni, privátni sú 21%. To je investičná skupina, má 9,7%, Kuwait má 6,8%, Renault má 3,1% Mercedesy. To je zaujímavé, to určite veľa z vás nevedelo. A Bytes Group má 5%. Máš regióny, Európa, Nemecko, Amerika, Kuwait, Ázia a iné. To si môžeš pozrieť ešte. No to sú emisia, tak to nás nezaujíma. Zaujímajú penáze. A teda to, že znižili dividendu, tomu nasrali, ale tak nevadí. Určite prikúpim aj Daimlera. Určite ho nevynechám, ani ho nepredám. Nevyhodím ho z portfólie zatiaľ. A keď je teda minus je 12%, ja minus je pozícia určite nezavieram. Takže určite si počkám na to, kým sa to spamätá a myslím si, že potom zase tú dividendu zvýšia naspäť. Lebo keď pozrieš aj... Počkej, BMW, dividend. A túto dividend max,
vidíš, že tuto tiež mali 70 centov, 106 centov, potom to tiež znížili na 30 a teraz už zvyšovali stále. Môžeme pozrieť aj ten Daimler, ale aj Renault to spravil. Takže to není to nič nezvyčajné pri automobilkách, takže no, vidíš, túto 2006, 7 mali veľkú dividendu, potom 2008, 9 žiadnu, 2010 mali 30 centov, 2011 žiadnu. A túto mali 355. No a tu ukazuje Renault, že znížil tiež na 110 centov z 355, takže no uvidíme. Toto na e-tore zatiaľ ukazuje normálne. 355, počkaj, pozrieme ešte Renault. Takto na ich oficiálnej stránke. No, tak znížili ju tiež. Smradi. Tak tam bude 1,10. Tiež nie 3,55. Takže tiež tam bude o dosť menej. V dividendách. A vidíte, bude vyplatená 5. mája 2020. Takže dolár 10 bude, euro 10 bude za akciu, nie 3,55 za akciu. Takže nie je tam 11% dividenda teraz. Takže vlastne dolar 10 za kus, ja mám 2,87, tak mi dojde možno 3 eurá. A som sa tešil, že mi z toho dojde ale nejakých 11, takže nedojde. Ale hovorím, pri tých automobilkách to je nič nezvyčajné, že sekajú dividendy, keď je zle. Keďže je také obdobie, že auta veľa nekupuje, tak proste znížili dividendu, aby ochránili firmu. Lepšie nech ju znížia, ochránia firmu, aké mali. Proste dividendu nechať za každú cenu a by skrachovali alebo nemali by na platy zamestnancov a tak ďalej, takže netreba hneď panikáriť. Videl si, že už sa to stalo, aj pri tom Renault som to ukazoval, že už znížili tú dividendu a tuto mali teda aj o ničom, potom ho zvyšovali, vidíš, že to rástlo, teraz to teda kleslo, znižia dividendu, zamakajú zase na tých veciach, ktoré vedia, lebo oni vedia robiť autá, dodávajú motory aj do toho Mercedesu a vidíš, že teda sú aj držiteľi akcií Mercedesu malého percenta, vlastne polku Nissanu, takže tá Renault není taká, že není to len Renault, ale majú teda Daciu, majú polovicu Nissanu, sú zainvestované v Mercedese, predávajú im motory, takže vidíš, že ešte tam ďalší držiteľom akcií je štát, takže treba myslieť aj na to. No, ešte pozriem BMW, teda. Keď už to pozerám. Pozrieme, koľko mali tu. BMW 350. Nemajú 2019 rok. No, 3,50. A vidíš, tiež zo 4 išli na 3,50, tiež znižovali vtedy. Ale títo sú takí viacej stabilnejší, no. Bavorak. Vidíš, že majú BMW, Mini aj Rolls-Royce. Takže tiež silná skupina. Ktoré tie auta sa proste predávať určite budú. Takže treba si počkať, teraz nakúpiť a keď zvýšia dividendu naspäť, tak budeme kasírovať obrovské dividendy. Keď ju dajú naspäť na 3,50 a teraz ponakupujeme veľa kusov akcií, tak to bude potom krása. Keď sa to spamätá, je to hore a dajú dividendu naspäť takú veľkú, akú majú mať, tak to bude príjemné. Dobre, takže to je všetko v tomto videu. Takže vidíš, že Renault, Mercedes aj Bavorák, teda Bavorák nie, Renault aj Mercedes znížili dividendu. Dosť značne, dosť rapidne. Ale teda pozitívna správa je, že keby si potreboval vyberať peniaze, tak už nie je 25 dolárov, ale len 5 dolárov poplatok. Čiže je to priateľnejšie zase pre nás, užívateľov. Vidíš, že spoločne všetci rastieme, 41 ľudí, teda 55 800. Že napredujeme pomaličky.
A teším sa na ďalšiu spoluprácu. Dúfam, že to už bolo dobré teraz, keď sú tie sluchátko s mikrofónom kúpené. Značka JBL ináč, keby ste sa niekto bol zvedavý. Dúfam, že to teda je lepšie počuť a poprosil by som ťa o like, aby ste ma podporili v tom, čo robím. Preto aj ja do toho investujem peniaze, aj som teda kúpil nejakú tú aparatúru, aby to teda boli kvalitnejšie tie videá a aby sme sa lepšie počuli. A keď nenakupuješ ešte akcie a chcel by si, tak dole máš teda ten link, však to hovorím v každom videu, že môžete použiť a teda zaregistrovať sa na eToro a môžeš nakupovať akcie takisto ako ja. Aj teda veľa ostatných ľudí, aj týchto 41 a ďalších milióny, čo tu sú na tejto platforme. Takže to je všetko v tomto videu a počujeme sa v ďalších videách. Čaute, pekný deň.